išli vlastně od domu k domu a strieľali na všetko, čo sa pohne. Počúvali pri dverách, pri bunkroch, či tam sú nejaké rodiny, pounášali deti, ženy, starých ľudí. To sú proste pre nich také ľahké obete. Toto vlastne je akože, preto to hovorím, že to je séria vojnových zločinov, ani nie vojna tak. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida Premium klubu ešte dnes. Naším dnešným hostem je Slovenka žijúca v Tel Avive, pani Diana Acmon-Weinberg. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Pani Weinberg, už od včerajšieho rána začali útoky na Izrael. Ako ste sa o tom dozvedeli? Ráno sme sa zobudili a máme také aplikácie, ktoré ukazujú, keď sa deje nejaký teroristický útok, nejaká infiltrácia teroristov do Izraela, alebo keď prebiehajú nejaké raketové útoky, tak táto aplikácia nás vlastne o tom informuje. Videli sme, začali paliť rakety z pásma Gazy v pohraničnom území. Potom sme videli, že vlastne pália aj ďalej ako od pohraničného územia. A potom začali kolovať videá po sociálnych sieťach, ktorým sme najprv neverili, že títo teroristi z Hamasu na nákladných autách, na tenderoch vlastne sa prevážali cez ulice Izraela v pohraničných oblastiach so samopalmi v ruke a strelali na všetko, čo sa pohne. Najprv sme tomu neverili a potom sme pochopili, že sa to naozaj deje. V čom je táto situácia iná od vášho bežného života? Lebo my sme už robili jeden rozhovor, keď boli nejakým spôsobom vyeskalované tie raketové útoky, ale to je vaša realita, proste tieto sirény a tak ďalej. Ale v čom je to teda teraz iné? Áno, tá realita je taká, že vlastne oni naozaj strieľajú tie rakety aj počas roku. Ono sa to už ako nejak o tom veľmi neinformuje, pretože taká bežná realita a Izrael má naozaj perfektný protiraketový systém, ktorý vlastne tieto rakety bežne zneškodní. Oni vlastne napadli Izrael masívnym raketovým útokom, aby vlastne aby boli tie aby bol ten protiraketový systém zanepráznený, presne, aby nemal čas ničiť všetky rakety a samozrejme tí maskovali aj tú infiltráciu do územia Izraela. Oni to mali presne naplánované, poslali drony na vlastne tie veže, ktoré hliadkujú územie Gazy, keď sa na to niekto blíži k hraniciám, takže oni vlastne poslali niekoľko dronov, viacero týchto veží zničili, tým pádom neboli informácie o tom, že sa vlastne blížia k hraniciám a potom nechali vybuchnúť na viacerých miestach ploty a cez tie diery v plotoch vlastne začali vo veľkom prúdiť desiatky teroristov na územie Izraela. Cítite sa vy nejakým spôsobom v ohrození? Pravdu povediac, trochu áno, bo sa bojíme, že sa dostanú až sem. My nevieme, koľko ich preniklo do Izraela. My nevieme, kde sa schovávajú a koľkým z nich sa ešte môže podariť prísť až sem. Spoliehame sa na armádu a veríme, že sa nejako dá do poriadku. No. Nachytali trošku títo teroristi izraelskú armádu, že sa im podarilo prvýkrát, možno za nejaké väčšie obdobie, takto preniknúť so zbrojencami a začať nejaký taký väčší konflikt, možno až vojnu? To není konflikt, to si nazvali správne, to je vojna alebo séria vojnových zločinov, pretože keď je vojna, tak armády bojujú proti sebe, ale oni idú vyslovene na tých civilistov, ktoré sú pre nich ľahké obete. Išli vlastne od domu k domu a strieľali na všetko, čo sa pohne. Počúvali pri dverách, pri bunkroch, či tam sú nejaké rodiny, pounášali deti, ženy, starých ľudí. To sú proste pre nich také ľahké obete. Toto vlastne je akože, preto to hovorím, že to je séria vojnových zločinov, ani nie vojna tak. A áno, oni sú takisto sami prekvapení z toho, čo dosiahli a veríme, že sa to nejako dá do poriadku. No. Nachytali. Ale oni vedia, že Izrael bude veľmi tvrdo reagovať a otázne je, prečo to spravili. Čiže myslíte, že za tým je trošku nejaký plán, že aj oni sami očakávajú, že táto ich rebelia bude potlačená, keď sa teda dajú do pohybu, keď sa dá do pohybu izraelská armáda a že tým sledujú niečo iné? Presne tak, oni presne potrebujú, aby izraelská armáda zaútočila, aby sa ohrozila normalizácia vzťahov so Saudskou Arábiou, pretože Saudská Arábia, ak by mala mier s Izraelom, znamenalo by to priame potrubie
z priame potrubie ropy cez Izrael do Európy, tým pádom bol všade lacnejší benzín, to sa samozrejme takisto nepáči Rusku a Rusko a to už sú také veľké geopolitické zámery, na ktoré ja nie som odborník, ale hovorí sa o nich aj v spoločnosti medzi takými lajkmi, ako som ja. A aká je momentálna situácia v Izraeli? Lebo ja som počul aj názory, že práve títo teroristi z hnutia Hamas vlastne vyčkali na správny moment, kedy ani popularita premiéra Netanyahua nie je príliš vysoká, že by to mohlo vytvoriť možno nejaké štiepenie v rámci izraelskej spoločnosti, alebo dosiahnu úplný opak, že sa celá tá politická scéna teraz spojí. Zatiaľ to vyzerá tak, že tá politická scéna sa mení k tomu lepšiemu, lebo už včera vlastne opozícia vyhlásila, že neexistuje v čase vojny, neexistuje koalícia a opozícia, existuje len jedna vláda a všetci idú za jedným cieľom. Takže toto vyzerá ako viac pozitívnejšie a vyzerá to ako, že sa naozaj tá krajina dáva naspäť dokopy a nezáleží na tom, do jakého vyznania alebo akého politického presvedčenia. Takže budeme veriť, že to naozaj pôjde k lepšiemu. Vy ste spomínali, že nejakí tí teroristi prenikli. Už sú tie diery na tej hranici nejakým spôsobom uzavreté a jedná sa už len o to, akí teroristi sú teraz vo vnútri a či ich teda izraelská armáda zneškodní, že už to ako keby neprúdi? Ja som pochopila, čo som počula nejaké správy, že vlastne nad tými hranicami už sú nejaké vrtuľníky, ktoré vlastne hoci kto sa priblíži k hraniciam na tie hranice, tak je vlastne zneškodnený. A myslím, že už ďalší neprúdia. Oni sa teraz samozrejme snažia dostať naspäť donútra, ale ešte ich hľadajú. No, oni vedeli, že to bola samovražedná akcia pre nich. Oni to berú ako samovražednú akciu. Vy ste ukazovali aj videá, ako už pomaličky sa rekrutujú teda záložáci, ktorých je v Izraeli veľmi veľa. Majú ľudia takto, ako, tam ako žijete, dôveru vlastne v izraelskú armádu, že ako aj vy hovoríte, že naša armáda je silná? Dôveru máme a keby asi nebola tá dôvera, tak by asi nenarukovali, ale naozaj všetci, neexistuje, že by niekto hovoril, že nejde. Ja poznám, mám tu veľa kamarátov, kamaráti, ktoré hovoria, že majú tam bratranca, niektoré, jeden kamarátke tam odišiel, manžel. Naozaj vo veľkom teraz rekrutovali tých záložníkov. Takisto môj manžel, ktorý už nie je záložník, sa nahlasil ako dobrovoľník. Takže naozaj tá krajina ide, sa drží spolu. Aké očakávate odvetné kroky zo strany Izraela? Ja nie som vojenský analytik. Ja dúfam, že dajú primerané kroky, pretože ak niekto zabije 300 občanov 9 miliónovej krajiny, tak keď si to premiete do nejaké väčšie krajiny, do toho pomeru, tak si môžete predstaviť, ako by asi reagovalo také na to, keď im niekto zabije toľko civilistov a občanov svojej krajiny. Takže to je na nich. Máme plnú podporu USA a uvidíme, čo bude. A vy sa momentálne nachádzate kde? Ja som momentálne v bunkri, ale nie som tu preto, že by som tu mala byť alebo musela byť. Ja som tu kvôli tomu, že tu je ticho, ja mám rodinu v obývačke. Poslednú raketu sme mali o 10. večer a odtedy už nebolo tuto v centre Izraela nič. Raketové útoky pokračujú, ale stále aj teraz od rána, ráno aj celú noc pokračovali v tom bezprostrednej blízkosti pásma Gazy. OK, čiže aby to doletelo až k vám, tak to zrejme musia byť nejaké sofistikovanejšie rakety. Ale ukazovali ste tam prípad, že nejaká teda prešla tým obranným systémom. Ako často sa to stane, že vlastne zničí raketa celý blok budov? A tak, ako ste to ukazovali? Keď je ten systém preťažený, tak toto sa môže presne stať. Ja som si není istá, či to bola raketa, alebo či to boli len úlomky rakety. To sa mi nepodarilo zistiť. Stáva sa to, neviem, z tých 2200 rakiet, alebo vlastne počkaj, to bolo. Z tých 5000 rakiet dopadlo v centre možno 4-5.
Nemám presné čísla. Viem, že jedna dopadla tuto 500 metrov od nás a ďalšia dopadla, čo mám iba aj informácie, a ďalšia dopadla pár metrov od školy môjho syna. Stáva sa to, no. Ale našťastie sú tu ako ľudia sa schovávajú v bunkroch, takže vlastne tedy nič, takmer nič nehrozí, keď sú v bunkri schovaní. Berú to všetci ľudia vážne, lebo naozaj to je vaša denná realita, že keď nejakým spôsobom sú tie sirény alebo tie aplikácie aktivované, že idú do bunkra, alebo už ľudia aj niektorí zostávajú bežne vo svojich pozíciách a proste len dúfajú, že sa to nestane im. Tuto v centre Izraela to nie je až také bežné, ale ľudia to berú to vážne, idú sa schovať. My sme napríklad včera mali túto sirénu, sme sa schovali do bunkru a niekto prišiel z Jafa, kde je vlastne viac menej arabské obyvateľstvo a pustil nám tu ohňostroj a vlastne to bolo za účelom toho, aby nás akože viacej vystrašili, ale my sme počuli niečo, že to je ohňostroj, že to nie je nič. Sme si hovorili, že doteraz strieľa ohňostroj počas sirény. Takže takéto veci sa tu dejú na takejto mini, mikro. Vy hovoríte o bunkri, ale je to teda súčasťou vášho bytu? Správne som to pochopil. Takže už byty všetky vlastne, ktoré sú, alebo tie novopostavené, ako to tam vlastne vyzerá s tými domácimi bunkrami? Tie novopostavené byty už musia mať jednu izbu, ktorá je vlastne bunker. To sú také samozrejme pevné steny a hrubé dvere a železné okno, ktoré sa dá takto zatvoriť. A áno, je to už to. Nové domy sa nestávajú bez bunkrov. V tom dennom živote máte nejaké obmedzenia, alebo je to len, týka sa to len týchto útokov? V dennom živote viem, že bola škola je zrušená, momentálne nie sú, vyučovanie nie je. Veľa ľudí zostáva doma, aj z práci majú voľno. To je asi všetko. Dá sa dostať k potravinám? Toto je zabezpečené alebo funguje nejaký prídelový si... Nie, to je úplne, úplne zabezpečené. Tu je plno potravín, plno potravín na každom kroku. To nie. My sme si boli ešte ráno nakúpiť. A žiadne nejaký chaos alebo nejaká panika alebo tak niečo. Tu ľudia ako sú pripravení aj s jedlom nebude problém. A rozmýšľate nad tým, že by ste sa vrátili na Slovensko, keď by tam tá situácia mala takto eskalovať? Dalo by sa vôbec v dnešnej situácii, keď vieme, že lety sú zrušené, je vôbec nejaká cesta? Samozrejme, ja nad tým rozmýšľam, ale čím ďalej a čím viacej rozmýšľam, tak mi to príde tak, keď si uvedomujem celú geopolitickú situáciu, že je pravdepodobnejšie, paradoxne bezpečnejšie zostať tu, pretože Rusko má väčšiu šancu napadnúť Slovensko a dosiahnuť väčšie pokroky, hlavne teraz s novou vládou na Slovensku, ako by vlastne tá vojna mohla túto nejak vyeskalovať. Viacej sa spolieham na armádu v Izraeli ako na Slovensku. Ale uvidím, čo sa bude diať. Možno, že také moje meritko bezpečnosti je to, že čakám na informácie zo slovenskej ambasády. Ak by bol nejaký vládny špeciál, to by znamenalo, že už je veľmi situácia veľmi vážna a tým pádom by som sa snažila dostať nejako na Slovensko. Ale slovenská ambasáda takéto niečo zatiaľ nehovorí. Slovenská ambasáda mimochodom odvádza perfektnú činnosť tuto v Izraeli, naozaj fungujú na 100% a sú v kontakte so všetkými Slovakmi a neunavne odpovedajú na všetky e-maily a telefonaty. Aká je nálada medzi ľuďmi, keď bežnými ľuďmi veria v rýchle víťazstvo Izraela alebo sa skôr pripravujú na nejaký dlhý konflikt? Záleží, koho sa spýtate. Ja osobne verím, že sa to nejako dá dokopy do pár týždňov a budeme dúfať, že sa k tomu, že sa k na útokom nepripojí aj Hizbala na severe Izraela, pretože to by mohlo znamenať konflikt, ktorý by sa mohol rozšíriť aj mimo Blízkeho východu. No, on už tam postupne začína, ale ešte sa to asi udržiava v nejakej rovine, či?
Áno, Izbala povedala, že keď Izrael vstúpi do pásma Gazy, tak sa vraj pripojí. A viem, že dnes už ráno myslím, že ostreľovali párkrát zo severu. Uvidíme, čo bude. Pani Weinberg, každý u nás má na záver priestor odkázať našim divákom to, čo sám chce. Nech sa páči. Takže ja by som povedala všetkým Slovákom na Slovensku, nech si vážia to, že žijú v mieri a že nemusia zažívať to, čo zažívame my, alebo respektíve ľudia v blízkosti pásma Gazy. A taktiež by som chcela poprosiť nejaké umiernené reakcie na vyjadrovanie sa k aktuálnej situácii, pretože ja viem, že sa k tomu chce vyjadriť každý, ale situácia nie je, ten stav nie je čierno-bielý a nedá sa povedať, kto je presne zlý, dobrý a by som trošku bola taká umiernenejšia v tomto. A pozdravujem na Slovensko. Ďakujeme za rozhovor a budeme sledovať správy, ktoré pravidelne postujete na vašich sieťach. Zatiaľ dovidenia. Ďakujem za priestor.